Ramkríza je v plnom prúde a či sa nám to páči alebo nie, tie ceny ramiek až tak skoro dole asi nepôjdu. Našťastie som tu ja, král budžetového gamingu, ukázať ti, ako by som si vyberal ramky teraz. Úprimne, nikomu z vás nezávidím, pretože ja keď som si stával počítač 2 roky dozadu, tak som za 32 GB DDR4 platil 67 €. Teraz stoja 270. Určite taká základná otázka je, že či ísť do DDR4 alebo DDR5. DDR4 sú staršie, viacej používané, ale pomalšie. DDR5 sú novšie a majú takú väčšiu víziu do budúcna. Záleží pri gamingu, či mám DDR4 alebo DDR5? V skratke nie. Ten rozdiel vo výkone, ktorý nám dávajú DDR5 je veľakrát zanedbateľný. Áno, tá vízia do budúcna tam je, pretože ten software a samozrejme hry budú viac a viac optimalizované na tie vysoké rýchlosti až do 8000 MHz. Ale teraz nie sú. A tie ceny sú, pane Bože, koľko stoja 8000-kové? Neviem, či sa chce niekomu riešiť 8000 MHz DDR5. Premýšľaš teda nad tým, že si chceš postavať počítač. Asi v najhoršej dobe nastavenia počítaču, ale OK. Kým si budeš vyberať vôbec ramky, mal by si mať vybratý procesor, pretože podľa generácie tvojho procesoru si budeš môcť vyberať aj ramky. Pretože keď si zoberieme napríklad AMD, ktorý má starší soket AM4, ktorý podporuje DDR4 a má aj novší soket AM5, ktorý podporuje len DDR5, musíš sa rozhodnúť, pre ktorú generáciu by si chcel ísť. Dobrá správa pre vás je, že momentálne je tlačená taká vízia, že 32 GB je taký industry standard. Do určitej miery áno, ale je to skôr z takého hľadiska, že myslím na budúcnosť. Pretože áno, čím viacej rámky mám, tým je to lepšie pre mňa. Ale teraz to nie je dobré pre moju peňaženku. 16 GB rámky vám bude bohate stačiť na hry. Toto hovedo má 16 GB rámky. 16 GB! Toto má taktiež 16 GB rámky. Ak by si išiel teraz kupovať ten počítač, nič zlé nespravíš, keď si kúpiš 16 GB rámky a ušetríš. Lebo pri tých rámkach je tá výhoda, že si vieš kedykoľvek dokúpiť proste tie ďalšie styky, pokiaľ máš miesto v motherboarde. 16 GB DDR4 stoja 160 €, pane Bože, to je strašné. To je fakt strašné. Je to dosť, ale bude vám to stačiť. Takisto DDR5 budú niekoľkonásobne drahšie, s tým musíte proste rátať, je to otrasné, ale každé euro, čo ušetríte, bude dobré pre vás. Ak náhodou nenájdete to balenie, kde sú dve 8 GB styky, tak si viete kúpiť aj tie styky jednotlivo. Proste dáte si 8 GB rámky, hej, viete si to kúpiť úplne v pohode aj. Je to strašné, akože hej, ja nezavidím vám. Intel má o niečo lepšiu výhodu, pretože ten ich soket LGA 1700 podporuje aj DDR4, aj DDR5, čiže je na vás, hej. Ja mám napríklad kombináciu i5 13. generácie s DDR4, lebo tak bolo to lacnejšie, teraz to je. Týmto ceným chcem povedať to, že keď si chcete teraz stavať počítač, nechcete čakať, čo prosím, ja viem, že všetci sme nedočkaví, ja som tiež strašne nedočkavý, ale počkajte reálne do leta. Ja dúfam, že po lete sa proste tie ceny nejako začnú stabilizovať, lebo teraz je to otrasné. Ale predsa len, keď ste nedočkaví, chcete si postavať počítač v kľude, bez problémov, máte to odo mňa posvetené, kúpte si iba tých 16 GB, či už DDR5 alebo DDR4, je to úplne v pohode. V kľude si choďte pozrieť nejaké benchmarky. Ak sa ale tie ceny zhoršia, tak toto budeme mať aspoň na pamiatku, keď tie rámky budú stať 400 € za 8 GB styk. Čaute.